Kde to som? Jarovnica! Jarovnica! Priatelia, čaute, zdraví vás Peter Pan. Takže dneska ideme natáčať videoklip na východ pri Košice do takej dedinky Jarovnice sa to volá. Akurát sme na ceste pre Kalča. No akúž. Bráško, sme dole. No, do Serema ideme. Tak toto som si chcela jadať. Tam ale nakoniec hovorím, že však tam budem jak Vajda. Toto sú sepio boty. Na bežné nosenie podľa mňa. Pozri, kožušinka. Kalčo sa prefarbil včera. Lavičku máme. Tomu verná cvičenie, bench press tam bude. Čo, ideme na to? Zastav! Tak ti poviem, jak je. To je hit. Ja som to včera púšťal asi piatim kamošom. Ja som to chcel prerepovať, prisám. Som bol taký dojebány, že to je pičovina, veš. Brutálne to je. Koľko si išiel? 160. No, však to je akurát. Á, už idú. Utekáme, utekáme, chlapci. Bráško, a vieš, jak to bolo? Ja som mal túto hudbu mať na albume Lepší. A už som mal celý album hotový. Ale ne, nebolo, nie? Ne, ne, lepší to bolo. A už som mal celý album hotový a hovorím, že starý, že jebem na to, že nechaj to tak odložené a že uvidíme. A zrazu, alebo ja som ani nevedel, akú tému mám dať na to, vieš? Bo to je tak špecifický beat, ktorý u nás sa nerobí absolútne. Absolútne nikto ho nerobí. Ne, to je takéto veci. Že ja hovorím, že ja ani neviem čo by som do toho dal. A tým, že ja som není nastavený na tie egotripy a na tie veci, lebo ja by som ich aj napísal a musel by som písať opity, lebo vtedy mi to vyskočí náspäť z toho srdiečka, že vtedy si uvedomím, že čo ti jebe, že vlastne čo? Že čo si koko, že naozaj, že vieš, kúkneš na tie dve one sošky o tom a si povieš, že kokoček normálne, že takže ja tu, čo? Vieš, ale on mi poslal tvoju slohu a ja, že okej, jasné, téma je nastavená a teraz spomená to a teraz čo tam idem, akože dávať rým na rým? Došiel som to vybaliť, ne, koko, ľudia to nechcú, oni sa budú chcieť baviť v jednoduchom, oni sa chcú smiať na tie veci, lebo tá vec je mŕte, ale je smiešná. Ne. Fakt, jak sa hovorí, že všetko má ten zmysel, že to, že som to nedal tam, je úplne OK, lebo keby sme tento track nahrali miesto toho, čo sme mali a ostane zaprašený na albume skrz tých súkromných vecí a plus tá choroba a všetko, tak možno by to bola... Vieš, že toto je presne to, čo to má náspäť vystreliť. Chceli ho načepať, teď vedete za žiť, ako mu to je tak. To sa tak hodí do tej osady. Tam čo iné tam dať, čo iné. Lebo vieš čo, lebo keby sme to zajebali v nejakom kasíne a oblečeme sa tam ako kokoti, tak je to také, že ty si vidiečan. Hej, presne. Ale ty vlastne dojdeš si to natočiť. Ešte oblečený, jak... Úplný kokot. To je ono. Vieš. Super! Tu už to začína, chlapci. Akurát sa blížime, už sme tu, Jarovnice, kde točíme videoklip. No čo? Čanec, to dorí. A nejde veľký ten bicykel? Nie. A víš na tom? Ukáž, strašný frajer. My sme frajere, a tu na Rovnice. No poďme hore. Zdravím. Dobrý, pozdravujem. Takže vás vítam pri Rovnice. Ďakujeme, pekne. Dobrý. Kálku! Stratený som, poď!
Čak tak u nás vyzerá doma večierka. Kokote. Jahodovicu som nepil, okej, máme víťaza. A tu je slivka 2016, ale... Ne, jahodovicu som nepil nikdy. Víš, jak sa dovracáme, nevadí. To je... Nie, to je nome good. Počkaj, jak si tak krásny. Ukáž, vyzerá, že som pil? Vôbec. Je to kokot, jaký alkohol, kokot, ale ako žiari. Hore, dík, ako vyzerá na nohách. Opa. Och, dík. Ty si harmonika? No. Ty? Dobre. Aj si počul, poslali ti to, že čo by si zhruba mal hrať? Teraz mu idem to. Neviem. Tak, Edričko, ja by som chcel. Máš tú harmoniku? Mhm. Vieš to skúsiť zahrať teraz? Vyberiu. Podľa mňa hneď to dá na šupu ľudí. Rovno za andielom, tu máš andiela pekného iná, tam je ešte maca v andielovi, alebo svetená voda ešte môže byť. A tu? It's my salad finger. It's my salad finger. Keby mala toto tvoja čajka na zadnom stene, tak čo ju ovracáš, alebo dokopeš do húzba, alebo čo by si myslel? Fuj! Chceš jednu tú cigaru? Jednu. Koľko jemu sa to nové hodí? Aha. Tam ideme pešoty, ale tam... Solidná diskotéka. Staré auto, na ktoré sa môžeme posadiť a nebude to vadiť. Prosím vás pekne, vy budete najviac na záberoch, keď budeme tancovať a budeme skákať. Viem vás poprosiť, aby ste skákali s nami? Aj vy všetci. Tam je taká tá časť, keď začneme skákať my, tak začnete skákať s nami, dobre? Pome! Púšťaj! Tu končí debata, není to lopata, naberám slova do blúd. Flow je žena tata, do komu ti tata, je piči, jaký som cool. Trobica z tapata, není to lopata, naberám slova do blúd. Flow je žena tata, do komu ti tata, je piči, jaký som cool. Nie, a chalanov takýchto, čo si dopol pása, sem potrebujem. Ale ich nechaj v okne. Jasne. Vy ste dobré. Natočme toto, to zrkadlo a dopíče odtiaľto. Lebo to už sa voltáme v prúhu. Natočme toto a dopíče odtiaľto. No. Čo mám ty koľko toľko prachu v nose, ja keby som pracoval na stavbe. Moje boty dopíče.
Zajebáme. Dav kričí moje meno, idem von a tu vidím, to je celé. Keď vidím von, môžete zakričať. Dobre. Luk. Stojím backstage sám pred zrkadlom, kalbeska moje meno, idem von. Super vibe-ik toto. Že energia brutálna. Strašné. Keď ty točíš, bráško, to bude strašné toto niečo. Čo si blázon, nejaké zábery, nejaká energia. Ja dolu mi nezahrám.